is not for us to judge. Deliver them unto the waters. The cleansing begins tonight. Unto Eden. Not this one. This one's not clean. You mocked the cleansing, John. No, Joseph. Shh. You have to love them, John. Do not let your sin prevent that. Bring that one to me. Despite all that you have done, you are not beyond salvation. You're not here by accident or by chance. You are here by the grace of God. You've been given a gift. Now it remains to be seen whether you choose to embrace it or to cast it aside. If we just confess, if we confess right away, we'll be okay, right? No, you'll make it worse. Why? Because confession without pain isn't confession. You scream out your sin, then you'll wear it on your flesh before John peels it off you. It's a beautiful thing. Fucking Peggy's. Show them no mercy. Stay with me. Didn't go through all this trouble just to lose you now. Oh, dámy a páni, vítajte už pri ďalšej epizóde z Far Cry 5. Znovu sa mi stalo to, čo minule. Kde sme minule skončili, tak dá sa mi pustila ďalšia takáto misia. Neviem absolútne, ako sa to mohlo stať a čím sa to robí, ale no, brutalita.
vidím, že keď dlho nerobím asi hlavné misie, tak tá hlavné misie prídu za mnou. Máme to tu znovu zajistiť. Tak. Absolútne neviem, že čo. Paráda. Keď ďalší tuto niekto ešte je. Počkaj, toho preskočím. Aha, tu je. Tu sú až dvaja. Jeden, druhý. Paráda. Obi dvaja sú down. A ďalšie autíčko s ním ide. Jeden už vypadol stade. Počkaj, tu bol Deagle, lebo to sa mi zdalo. To Deagle nebol. Ale brokovnicu tu mám. Počkaj. Sa musím vyhilovať. Skočím sem, ak môžem. Asi nemôžem. A môžem. Predsa len môžem. Takže kto? Tak počka. Toto sa mi nepáči, ale že vôbec. Niečem hodíme takéto. Takéto typu. Bum. Áno, to bola mina. Takže jeden. Som myslel, že to je tá bomba na vzdialené odpalenie, či ak sa to volá. Ale prehľadať. We got you back, but there's still others that need our help. Cult's moving the rest of the prisoners up the road. They got Merle too. Time's wasting. Grab what you can and go save them. I'll call in some of our people. We're gonna need them if we're gonna pull this off. Ja by som ešte povedal, že ako sa mi to stalo, tak ja som dostal nejaké halucinácie a to z toho sa mi to udialo. Okay, tak máme tu ďalší, ako vidíme. Alebo... Počkajte sekundičku. Tyto sú down, tu ty už asi vylutovať nepôjdu. Ako sa mi to stalo? Stalo sa mi to tak, že som bol uloviť jedného vlka, ktorého som aj stiahol z kože. A potom som dostal brutálne halucinácie a stalo sa mi toto, čo mám teraz. Takáto misoška. To sú ešte moje toto. Ojojoj. Parádne výbuchy to tu sú. Takže na jednotku. Čo je toto? Sú také hubičky alebo čo? Čo to je? Asi iba taká dymovnica. Tá ona. Flera. Svetlica. Áno. Ako to mám oslobodiť? Tak mám ísť sám? To nejde niekto so mnou? Počkaj, tak preskočím. Ojojoj. Moc mi teda nechybalo. Chlape, healuj sa, radím ti čo najrychlejšie. Sa už už začína byť svetlo. To som povedal, že sa zvečeriava, ale to je pravý opak toho. Boom, jeden down, boom, druhý down. A boom, tretí down, triple kill, ak sa patrí. Je prehľadať. Tieto lekárničky poberiem. A tohto oslobodím. Tieto už pôjdu asi len prehľadať, ani to. OK, mám nejaké 2 minúty na niečo. Tu byť, no a čo tu mám robiť? Všežité, mám všežiť, ale od čoho? Toto je môj? Aha, tu zase väzlica nám padá, krásnočka. Ten už není môj, čo? Počkajte, išlo by mi zavolať niekoho. Nie. Seznam. Dobre, nie je to momentálne, škoda. Tento môj není určite.
Ok, ok, tak už sme tu. Pokračujeme. Bum, ďalší don, dal, ale on to prežil, nemohol, nemal ako. Tak, paráda. Odkiaľ? Ty kokos, odkiaľ? Kde? Nikoho nevidím. Bum, down. Chlape, tak sa to nerobí, teda ako vážne. Tu je už ďalší dvaja. Ojojoj, to nie sú dvaja. Ale padli všetci. Sice nie na jednu ranu, ale padli. To je ďalší. Nech ja som trafil svojho. Vstávaj. No tak, prehľadať, paráda. A tu sú týpkovia. Padli obaja? Nepadli. Čo sem bežia jak na maratón? Tak to si počkám, pokým sem pribehnu. Ty tu idú. Bum. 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 Ale. Bum. Ten toho nejak veľa zvláda. Čo sa to deje? Odkiaľ ďalší? A tuto jeden. Až na dve rány musí ísť. Ďalší padol. Áno. A ďalší ešte. Áno. A dnes posledný. Prr. Jeden. Dva, tri. Tak. Tu. Čo sa tu rodí? Alebo koľko ich tu ešte bude? Aha, tu je vrtuľník. Aha, tam mám ísť. To si nevedomil. OK, nevadí. To už asi koniec. Že by nie? OK, tak už to je asi koniec. Podľa všetkého to je koniec. Už pristávame. OK. Díky, díky, chlape. Očista, splneno. Aj keď neviem absolútne, kde to bolo. OK, čiže stále tuto to ešte máme. Tu je ten otec. Jormy Jerry. Tak mohli by sme teraz dať tuto. Grace. OK, ja teda to strihnem a čauko. OK, tak by sme tu nejakých 200 metrov. Ďaká vesička, zmenil som si tento scope, keďže ninja je na taký close combat, a tu už ma niekto videl. To samuraj nejaký. Potmehut. To je dávno. A ostatní ma neuvidia. Ale ani nie. Presne tak, ja som ninja, mňa neuvidíte. Presne tak. Pretože ninja je viac na také close combaty. Ako je takto, ako takéto drevičko. A nožiky vrhacie a také vecičky, také srandičky, skrátka na blízko. Nie, a ten scope, čo sme mali, bol tak viac do diaľky. A tento už je do blízka. Tak, aby to bolo také tematickejšie. Tam vidím niekoho.
A ty sa asi strieľajú. To je s našimi asi. To nechám tak. A už to tu bude. Ale to není ešte 200 metrov, to je až tuto. Kde som to? OK, takže už sa mierime, to už je tuto. Takže tak, počkajte, nastavím. Pardon, sa skočil mi hlas. Si nastavím vrhacie nožiky, keďže nemám už žiadne odlakadlo zvieracie. A dáme to takto, najprv si ich preskenujem, či tu niekto je. Keď dvoch som tu videl parchantov, áno. Tuto nikoho, ale aj tak, najprv, hlavne chcem s lukom. Hlavne chcem útočiť s lukom. Potom to AR-ko to už je fakt, že keby nemám šípy a keby ani v tej zbraňke už ne, v pištolke nemám náboje, tak potom príde potom príde na scénu AR-ko. Tak, máme jedno pána na holenie. Áno, hneď ten nedávno. A tu už niekto aj strieľa. Som počul. Ojoj, tam, tu ma niekto videl a to sa mu iba zdalo. Nevidel ma. Tak, presne tak, ja som ninja, mňa nikto nevidí. Pozriem sa foťakom, či ho neuvidím. Už som počul Grace, takže neviem, či Grace treba vyslobodiť, alebo čo. Kde je? Parchant. Som niekde videl parchanta jedného. Tak Grace je asi na slobode, ale potrebuje našu pomoc. A dopadne som tu pre ňu. Sme tu pre ňu. Keď tak ono si ich asi dávaj sama. Viete čo? Ale potrebuje našu pomoc, takže to nebude ani na stealth. Škoda, tak mi to nevyšlo, no. Aspoň to tu polutujem už teda. Keď môžem. Yes, that's me. Tak asi je na streche. Asi určite. Tu som. Už bežím, Grace. Tu som. Nazdar, čauko. Got word someone was out making life miserable for the cult. You got good timing. See those graves down there? A couple war heroes buried here. My pops was one of them. The piggies are trying to defile them. They're trying to erase our history, demoralize us, get us to break so we'll roll over. Not on my fucking watch. Ain't nobody gonna touch my pop's grave while I'm still breathing. I'm a good shot, but I need someone to watch my back. They'll be here any second. OK, takže ideme vočovať jej back. Na to tu už máme aj to AR-ko, ale snajpu. Bol som si zobrať to moje, neviem prečo som si zobral to moje. Aj som na tým tak trochu uvažoval, ale tak čo už, no. Zabraňte, Takže tu sú dvaja, down. Jedna rana spí jak vrana, ale o toto to znovu neplatí. Už mám troch, Grace, koľko máš ty? A ďalší idú. Ďalší parchanti, ale to je už nejaký silnejší. To už nejde len tak. Viete čo, zabereme sa aj AR-ko, trošku toto sa asi pošantíme. Aj na ninja style. Veď nemusíme robiť to isté, čo robí Grace. Kde to je napísané? Je to tak napísané? Pôjde, potom to napríklad takto hodím bakulu. Ešte aj po druhom, kde je. Takto, potom to hodím bakulu. To takto ešte skopem na zemi. To vyťahnem, AR-ko. Ten je down. Tomu to hodím nožiček takto, aby neplakal. Paráda. Tak a ďalšiemu dáme likvidačku. Poď sem, chlape. You want some hug? I wanna hug you. Come here, I wanna hug you. Like this. Presne tak. Tak sa mi to páči, tak sa mi to ľúbi. To je ono. Ojo, aj ďalší tuto, ďalší. Brrr. Tak to si tu skosíme, počkať. Treba aj trošku lekárničky. Aby som vám tu nezomral. A tu je ďalší týpek. Tu bejsbalku dostaneš medzi zuby. Tak sa len patrí. Hodím vám tam aj nejaký oný. Molotovik. Však treba, nie? Hor, aj ty hor. Netrafil som to. Tak dáme mu takto bejsbalku tiež do huby. Nebolo to do huby, ale čo už. Nevadí. Máme tu už len bejsbalku.
Poďme si trochu zahádzať s baseballkou ešte ľudia, kým sme tu. Ja si tu musím očakovať, kto je najbližšie. A po ňom to hodím potom. Aha, tu je jeden. Aha, a tu je hneď druhý. Ten dostane takúto palicu do huby. No to nakopiem. Aj, tuto mám brokovnicu, myslíš, že ma takto budeš teraz brokovnicou? Ani napad. Ani napad. Akcoška jak má byť, akcoška jak vínko, presne tak. Kde si, tu si. Tak, tam ďalší dávno. Ďalší down, ďalší dávno. A ešte tuto. To sa takto slajdne pekne a rozbijem mu hubu. Alebo o mne. Volá to kdo z koho. Záleží na tom vždycky kdo z koho. Ďalší? Koľko ich to ešte bude? A tam už aj obrnený jeden. Obrnený ako transportér. Viete čo, vyťahujeme si trochu aj pištolku. Ich nejaké one-tapy treba. Tak ale tohto obrneného nebudem takto. Skúsim oheň na ne. Či pôjde. Či pôjde na oheň. Ale asi nepôjde, tak polútim aspoň tohto. Nejde na oheň, tak na čo by šiel? Takúto bombu by šiel. Pozrite. Aha. Tak mu to sem hodím. Bum. A je to tam. Ešte ďalší chcete palicu do huby? Typo sem takto dostaneš palicu pekne do huby. Po tebe to hodím. A je to tam. Nádhera. To je všetko Grace. Parádna aksočka, parádna. Takúto sme už dlho nezažili. Dnes ešte nie. Ešte niekde že by? Nie, to sú moji. Ty už si moji, ty už si v pohode. Ok, ešte to tu trošku polútujem, ak ešte je čo. Nie, tuto chlapec ešte ligoce. Ešte niekto, alebo niečo že by? Tuto ešte padli niektorí, nejakí. Ale nevidím tu nič, čo by sa ligotalo. Asi už zmizli, alebo sa pod zem prepadli, je to dosť možné. V tejto hre je všetko možné. Ok, tak ideme za Grace. My pops always said, as long as we keep believing in each other, there's still hope. If we stick together, look out for one another, cult will never break us. I ain't about to get all sappy and shit, but if you ever need help, give me a call. I got your back. Okay, ďakujem veľmi pekne, Grace, si veľmi milá. A je pekne spracovaná, tak ako vždy. Toto sa mi ľubí, čo na chrbate. I love sniping. Grace. OK, to už asi všetko, tu už asi nepôjde nič polutovať, alebo že by som zamilil, tu som videl niečo zaligotať. To sú iba kamienky. To je asi nič, aha, to je pekná vlajíčka. OK, tak to je bolo asi všetko na dnešnú epizódku. Tu ešte vidíme nejakých pár kantov, ale tí asi necháme na pokoji. Tak nie. Neď aj vypadol, paráda. A táto snajpa sa mi nepáči. Není to moja snajpa, nejelo by sa mi absolútne. A čo už, no, nič lepšie tu nemali. Nevadí, nevadí. Takže ľudia, ja vám veľmi pekne, krásne, nádherne ďakujem, že ste si pozreli túto 7. epizódku z Far Cry 5. Ja viem, ten začiatok bol znovu neočakávaný, ani ja som to neočakával. Prezradím vám tajomstvo, ten začiatok som točil hneď po dokončení 6. epizódy. Lebo ja som išiel, a som tam stretol vlčka, tam kde sme skončili nahrávanie. Tam som stretol vlčka, potom som po ňom som začal strieľať. A zrazu som dostal také halucinácie a už ste to videli. Už potom začalo to, čo začalo. Takže tak. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za sledovanosť. Budem rád za každý like, odber, koment a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Zatiaľ sa majte a čaute.